Ahojte všetci, vítam vás pri 156. diele, ktoré pravidelne prinášam na tento YouTube-ový kanál, ktorý sa zaoberá zdravým životným štýlom. Ak doteraz nemáte ešte odber na mojom kanále, budem veľmi rád za každého nového odoberateľa. Témou dnešného 156. videa je full body, celotelový kruhový tréning a jeho výhody, prečo je dobré ho zapojiť do nášho života, do nášho tréningového cyklu a niečo o tom, ako to robím ja, vám poviem práve v tomto videjku. Ideme na to. Celotelový, alebo inak zahranično-anglicky povedané full body tréning, kruhový tréning celého tela, a teda celé dokopy, kruhový tréning celého tela je najefektívnejší a najlepší spôsob, ako som ja sám na sebe dokázal spozorovať nejaké výsledky, efektívne výsledky cvičenia, ale aj toho, ako vy vynaložíte si tréningom za tú hodinku, ktorú cvičím, pretože viacej na to, aby som efektívne dokázal zaťažiť svoje telo a urobil ten efekt zlepšovania, najmä čo sa svalových vlákien, svalov a všetkého potrebného k tomu, aby sme sa zlepšovali, dokážem spraviť za hodinku cvičenia, čo dovtedy nebolo veľmi možné, pretože som cvičil častokrát oveľa dlhšie. Tento kruhový celotelový tréning je založený na tom, že musíme v každom tréningu odcvičiť každú svalovú partiu. Ja osobne mám najslabšiu partiu, alebo povedané lepšie, mal som najslabšiu partiu mojej brušnej svaly, ktoré som dokážal zmeniť, častokrát sa hovorí aj na svoju výhodu, ale to nechám na posúdenie druhých. Tak vtedy som si povedal, že tie slabiny, tie veci, ktoré mám možno najmenej rád a vidím na nich najslabšie výsledky, budem cvičiť ako prvé. Čiže začínam cvičením brušných svalov, pričom sa rozcvičím a rozcvičím si každú svalovú partiu, ktorú budem neskôr cvičiť v tých cvikoch, ktoré budem v danom tréningu za tú hodinku vykonávať. Druhá najslabšia svalová partia, ktorú mám, a keďže som celoročný, dlhoročný tenista, ktorý to robí už vyše 30 rokov, mám určité veci, ktoré mám ako danosti z toho športu, alebo ako genetické danosti, ktoré som zdedil po svojich rodičoch, alebo starých rodičoch, podľa toho, akú dedičnosť som ja stediel osobne od nich. Dôležité ale povedať to, že odcvičím celý tréning, odcvičím každú svalovú partiu a všetko do hodinky, čo je veľmi dobrý čas na to, aby som dokázal sa aj dobre zničiť a nebol v tej posilovni veľmi krátko a efektívne využil ten čas strávený tam. Čo je ale dôležité povedať, že ak sú tie svalové partie, a ja to mám rozdelené do 6 svalových partií, okrem toho brucha, dokážem v intervale zaťaženia zaťažiť tak, že je to super na to, čo potom dosiahnem, ale je veľmi dôležité aj povedať, že v tom cvičení a najmä v tom objemovom cvičení, keď sa snažíme nabrať svalovú hmotu, je dôležitý aj interval odpočinku, aby si tie svaly oddychli a dokázali potom napríklad prekonávať väčší odpor, zdvíhať väčšie váhy a podobne. Čiže je to tiež dobrá vec aj v tom intervalu odpočinku, že medzi napríklad nohami, inými cvikmi a zase nohami je aj 6 až 8 minútová pauza, čo je tiež super, pretože veľa ľudí si hovorí, že ak cvičím napríklad na objem a náraz svalovej hmoty, musím mať interval odpočinku veľký, niekde medzi minútou až 90 sekundami a tú chvíľu, ktorú tam ten človek trávi, jednoducho len zabíja ničím. A v podstate takto môže cvičiť všetko, môže cvičiť postupne celé telo, má tam dodržaný interval zaťaženia, má tam dodržaný interval odpočinku a krásne buduje celé telo postupne, rovnomerne, čo je tiež veľmi dôležité, že dokážete každú svalovú partiu posúvať rovnako, samozrejme podľa danosti a veci, ktoré tu už zazneli. Verím, že tento celotelový kruhový celotelový tréning, ktorý vám môže pomôcť krásne nájsť efektívne využitie času v posilovni, vám niektorým môže pomôcť, nájdete si to, čo vám vyhovuje. Budem veľmi rád, ak mi dáte napríklad do komentáru nejaký typ tréningu alebo nejakú radu, ako by som to mohol robiť. A o tomto celotelovom tréningu kruhového typu, keďže som na stanovišťach a idem jednu svalovú partiu za druhou a takéto si vytvorím 4 kruhy, čo znamená 4 série, takže v 4 sériách zaťažím každú svalovú partiu a to 5-krát do týždňa. V tom tréningu odcvičím všetko a rovnomerne sa zlepšujem. Na Instagrame sa volám Kamil Machálek, čokoľvek by ste chceli, nájdete ma na sociálnej siete, ako je Instagram, Facebook, YouTube, kde mi môžete napísať čokoľvek, čo by vás zaujímalo, alebo čokoľvek, čo by ste chceli, aby som vám vylepšil, respektíve možno vylepšil aj sebe a pomohlo to aj mne samému. Prajem vám pekný deň, pondelok začína,
vy keď to pozeráte v piatok, už máme po týždni, ale netreba zabíjať ani tieto dni, ktoré sú nemenej obľúbené, respektíve menej obľúbené u ľudí, pretože idú v pondelok do práce a už to nie je voľný víkend, kedy majú slobodu rozhodovania nad svojím časom. Pondelok, utorok, streda, štvrtok ubehne ako voda a nechcete, aby vám ten život ubehol tiež ako voda, tak si treba užiť každý jeden deň, či je to pondelok alebo sobota. Prajem vám pekný deň, čaute, ahojte.